Tak, v tomto návode si ukážeme, ako upravovať alebo tvoriť dizajn našej extranetovej webovej lokality prostredníctvom technológie SharePoint Online. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Tak, opäť. Takže, toto je moja webová stránka vytvorená pomocou technológie SharePoint Online, ktorú som si vypublikoval do prostredia internetu, zatiaľ pod odkazom SharePoint.com, čiže domena spoločnosti Microsoft. Neskôr si ju môžem presmerovať na svoju vlastnú doménu, napríklad Office 365 pre firmy s.sk alebo Office 365 pro firmy.cz nebo SharePointOnline.cz, rôzne. Podľa toho, akú doménu vlastníme. Poďme sa pozrieť do upravovacieho rozhrania, to znamená, nachádzam sa v dizajnovacom rozhraní svojich stránok a záložke návrh. Poďme sa pozrieť. Dokážem si zmeniť farbné schéma celej stránky, to znamená, pozadie, akou farbou má byť záhlavie tej stránky, menu, písmo a tak ďalej. To znamená, že ja mám teraz vybrať nejaké farebné schéma a ja ho zmením na nejaké iné, napríklad tu na to modré. A vidím, že sa mi hneď zmenilo farebné schéma tej stránky. Tu na ten nadpis je modrý. Takisto vlastne to menu vyzerá ináč. Tu na to záhlavie vyzerá ináč, mám iné pozadie. A ja si môžem vlastne môžem si vytvoriť nejaké vlastné farebné schéma. A to si môžem následne uložiť. To je vlastne presne to, ktoré mám uložené, nachádza sa tu. A keď na ne kliknem, tak zase tú stránku celú pretnem späť do toho svojho zobrazenia. A keď sa mi tam niečo nepáči, napríklad farba pozadia, alebo farba písma, alebo proste keď je stlačené tlačítko, chcem tam iné pozadie v tom menu, tak si kliknem upraviť a pozerajme sa, čo všetko tu dokážeme upraviť. Takže viem tu upraviť hlavičku, obrazok mi ukazuje, o ktorú časť stránky sa jedná. To znamená, hlavičku dokážem upraviť, zvýraznenie, ako má vyzerať v tele stránky. A môžem pozrieť pozadie lokality. To znamená, že si môžem, pozadie lokality je tu na to zelené, čo máme. Navigácia, tlačítko stlačené, ako má vyzerať text na stlačenom tlačítku. To znamená, stlačené tlačítko bude šedé a text tam bude napríklad žltý alebo bielý. To znamená, to si viem krásne upraviť. A ďalej môžem vyberať vlastne tie farby, môžem meniť podľa farebného schématu, tým, že kliknem do plochy, alebo môžem vlastne meniť farebné schéma pomocou takéhoto banneru, alebo a pokiaľ viem číslo tej farby RGB, tak zadám sem číslo tej farby a mám presne tú farbu, ktorú som potreboval, prípadne sa môžem pohybovať v jednoduchšom farebnom schémate. Tak. Poďme ďalej. Nastavenie. Nastavením hovorím, ako sa má stránka zobrazovať návštevníkovi, a to znamená, že či má byť vystredená na stred, alebo či má pokryť celú plochu displeja, na ktorom sa zobrazuje, alebo má byť menšia. Ja treba z preukážku sa ukážem, ako sa zmení tá stránka, keď dám vlastne 100%, ono sa to celé roztiahne na displej. A chcem zobraziť pole vyhľadávania Bing na svojej stránke a chcem zobraziť navigácii tlačítko prihlásenie člena, to znamená, že to je to tlačítko, ktorým sa prihlásujem do toho administračného rozhrania. Ja to tlačítko tam nemám, iba som si uložil odkaz, ktorý sa schováva pod tým tlačítkom niekde do Wordu alebo do obľúbených položiek prehliadači. No a jednoducho klikom na tú položku sa dostane do toho administračného rozhrania. A pokiaľ tam to tlačítko niekto chce, že sa mu to tam proste hodí dizajnovo, tak mu tam môže nechať. Vidíme vyhľadovaciu časť. Vyhľadovacie pole Bing,
Asi, když to uložím, stačí mi kliknout sem na uložit a publikovat, vypublikuje se to von, uživatelé to budou vidět a můžu vyhledávat prostřednictvím cestu moju stránku a tu na to záhlavě a treba zvolit třeba nějaký styl, který se hodí vlastně s tímto rozložením stránky. Tých variant je tam mnoho, ukážeme si to neskôr. A to tlačítko prihlásenie člena vidíme tu. Takže nastavenie, ja to vrátim späť na 980 pixelov a zarovnanie na stred. A možnosti zobrazenia, zobraziť pozadie, lokality. Chcem, aby to bol prechod, to znamená, že dole na tej stránke tam to bude blednúť. Bing tam nechceme, navigačné tlačítko tiež schovám. OK, vrátil som to späť, výborne. Poďme ďalej. Pozadie. Môžem nastavovať pozadie. Takže použijem obrázok. Takže použiť obrázok pozadia. Môžem vybrať obrázok, ktorý sa vlastne nachádza už v mojej knižnici tohoto webu SharePoint Online. Alebo si môžem nahrať obrázok zo svojho počítača. Tak, zrušiť. A čo je dôležité? Vybral som si obrázok a teraz môžem si ho treba zarovnať nahor a doľava. Alebo ho môžem nechať v strede. Proste dá sa použiť treba ako záhlavie tej stránky. Zase je to o rozmeroch toho obrázka, treba to vyskúšať, ako to vyzerá. Takže ja ho to dám nahor doľava, aby sa to zarovnávalo. A teraz, čo je dôležité, môžem dať zobraziť všade vedľa seba. To znamená, že ono to nareplikuje ten obrázok po ploche celej stránky. To znamená, že vytvorí nejaké súvislé, pekné pozadie. Vlastnosti. Toto je dôležitá záložka. Sa zastavíme. Tu nastavujem, ako sa stránka volá. A ako sa zobrazuje v navigácii? Nastavujem to, či sa vôbec má zobraziť v navigácii, alebo nie. Či má mať záhlavie, hlavičku a petu, ktorú si vlastne ukážeme, ako sa nastavuje. Alebo či má mať ten navigačný panel. A čo je dôležité, je optimalizácia pre vyhľadávacie nástroje.